Predstavujeme vám nový kotol Tekla Ecotec, robustný komorový kotol, ktorý je synonymom pre jednoduchosť a odolnosť pri vykurovaní kusovým drevom. Tento kotol bol navrhnutý pre všetkých, ktorí hľadajú poctivú konštrukciu a nezávislosť. Jeho srdce tvorí výmenník z kvalitnej 6 mm ocele, čo zaručuje mimoriadne dlhú životnosť a vysokú odolnosť voči tepelnému namáhaniu. Ecotec vyniká objemnou prikladacou komorou, pre tento model až 80 litrov, ktorá vám umožní vkladať aj väčšie polená dreva, čím sa predĺžuje interval medzi prikladaním a zvyšuje sa váš komfort. Inovatívne riešenie odťahových kanálov zabezpečuje, že teplo neodchádza rovno do komína, ale efektívne sa odovzdá do vodného systému s účinnosťou až 91%. Jednou z najväčších výhod kotla Ecotec je jeho schopnosť pracovať bez nutnosti pripojenia v elektrickej sieti, v základnom režime s regulátorom ťahu. To z neho robí ideálne riešenie pre chaty alebo oblasti s výpadkami prúdu. Hoci je Ecotec tradičným kotlom, myslí na budúcnosť. Pre tých, ktorí chcú ešte vyššiu mieru kontroly, je možné kotol dodatočne vybaviť elektronickou reguláciou. V spojení s riadiacou jednotkou Estima tak získate moderný systém, ktorý dokáže riadiť vykurovacie okruhy, ohrev vody aj akumulačnú nádrž. Presne tak, ako ste zvyknutí pri automatických kotloch. Tekla Ecotec, to je spojenie tradičného paliva a modernej konštrukcie. Spoľahlivý partner pre váš domov, ktorý vám dodá potrebné teplo za každých okolností.